Dobrý deň, práve sledujete nové vydanie Diskusie na palete. Dnes s bezpečnostným expertom Jozefom Viktorínom. Ste bezpečnostným expertom Hnutia Republika, máte hodnosť generála. Nie ste jediným generálom v politických stranách dnes. Čím to je, že generáli sú takí žiadaní dneska v politike? Veľmi dobrú otázku ste dali a keď sa na to zamyslím, tak je to určite spestrením pre vnútornú politiku Slovenskej republiky. Lebo myslím, že jedna strana, aj tí, čo sme boli v uniforme, aj tá druhá strana tých politikov a tí, ktorí chcú robiť politiku, sa máme jeden od druhého čo učiť. Tá uniforma stelesňuje poriadok, disciplínu a rešpektovanie pravidel. Čo sa o tej druhej strane nevždy dá povedať. Poďme teraz priamo k vnútropolitickej udalosti číslo 1, ktorá už je za nami, ale stále doznieva. Sú to prezidentské voľby. Ako ich hodnotíte v Hnutí Republika? V Hnutí Republika hodnotíme prezidentské voľby tak, ako sme jej dali podporu v druhom kole prezidentskom kandidátovi Pellegrinimu. Bolo ťažké vyberať v tomto smere, ale myslím si, že zdravý rozum musel zvíťaziť, lebo si zoberte aj ten charakter a pokoru druhého kandidáta Korčoka, ako sa prejavil potom, keď zistil, že nevyhral tie voľby. On sa považoval za víťaza totiž už po prvom kole, respektíve ešte pred prvým kolom. Áno, ukázal svoje osobnostné kvality, ukázal svoj charakter a ukázal to, že je všetko možné, len človek, ktorý je bez pokory. A zamyslel som sa ja pri tomto, čo som videl, pri tom jeho hrození s tým prstom, som sa zamyslel aj nad tým, že ako je možné, že tento človek celý život posvojil diplomácii a on hrozí občanom, voličom Slovenskej republiky. On sa im vyhrážal. A ja to teraz nerozdeľujem, že komu áno a komu nie. On sa vyhrážal aj tým, ktorí ho volili, aj tým, ktorí ho nevolili. A toto sa mi zdalo trošku cez čiaru. Tak ako on používa, že toto je červená čiara, cestu neprejdem, tak toto bolo z mojej strany a z pohľadu jeho, jak som sa pozeral, prekročenie nie jednej čiary červenej, ale aspoň 4 alebo 5. Áno, na druhej strane vidíme, ako vyzerá slovenská diplomácia, vidíme, akým spôsobom a akí ľudia v nej pôsobia. Tým nechcem sa dotknúť všetkých, ale toto je vrcholný príklad toho, bol vrcholným predstaviteľom ministerstva zahraničných vecí dlhé roky a reprezentantom Slovenskej republiky v medzinárodnej politike navonok, akí ľudia tam pôsobia a čo všetko v sebe, aký charakter skrývajú. Mm-hmm. Tie voličské zisky boli pomerne slušné u obidvoch kandidátov a objavili sa aj také úvahy politických analytikov, že Ivan Korčok, keďže sa nedostal na prezidentský stolec, by mohol tieto hlasy nejako zužitkovať, využiť ten ich potenciál v ďalšom pôsobení v slovenskej politike. Keď sa to spýtali Mikuláša Dzurindu, zareagoval tak zaujímavo, možno trošku žiarlivo, pretože povedal, že to určite nie je pre Ivana Korčoka, pretože tam to je veľká rehoľa byť šéfom politickej strany a pravdepodobne tým chcel naznačiť, že Ivan Korčok nie je ten pracant, ktorý by teda si odmakal túto prácu. Aký vy máte názor na budúcnosť Ivana Korčoka? Viete, ja si myslím, že to je dobrá otázka, na neho nebudem urobiť hovorcu. Teraz ja poviem svoj osobný názor. Ja si myslím, že Slovenská republika nepotrebuje ďalšieho takéhoto človeka, ktorý by posúlil v stranickej politike, ale prosím, bude to jeho rozhodnutie, nebudem mu vstupovať do týchto rozhodnutí. V každom prípade jeho prínos pre vnútornú politiku Slovenskej republiky nevidím žiadny. Pre donorov zo zahraničia, áno, tí budú radi, keď sa niekde objaví a budú ho môcť posúvať po tej šachovnici, pomyselnej šachovnici vnútornej politiky Slovenska, len preto, aby mali človeka, cez ktorého budú presadzovať svoje vlastné záujmy. Čiže z tohto pohľadu ja som skeptický z jeho pôsobenia na vnútropolitickej situácii. Poviem aj prečo. Dostal ponuku od Sasky, aby bol volebným lídrom. Odmietol. Tak, ako ste vypomenali, lebo to je o práci. To je o tom, že treba chodiť, treba vysvetľovať, treba s ľuďmi rozprávať a treba mať netreba mať antipatiu k ľuďom. Práve naopak, musí byť empatický. Musíte im rozumieť. Diplomat jeho charakteru ľuďom na Slovensku nerozumie. On môže zbytočne hovoriť, že rozumie mladým ľuďom a mladí ľudia rozumejú jemu. Nemyslím si, že je to tak. Aj keď svojím spôsobom dostal tých najviac hlasov z tohto prostredia, tej mladšej generácie. Ale je to preto, lebo to čaro tej propagandy a toho, čo tej mašinérie, ktorá je za ním, urobilo viacej, väčšiu nadprácu, než urobil on sám prácu. Treba povedať, že prezidentské voľby boli už druhé v poradí úspešné z hľadiska pronárodnej scény alebo vlasteneckej scény alebo tej neliberálnej scény, ktorá je na Slovensku a máme tu v krátkom čase opäť eurovoľby. Myslíte si, že tie eurovoľby zopakujú
úspech tých predchádzajúcich dvoch voľbách z tohto pohľadu? Ja by som to povedal a znova sa vrátim k tomu teda, že predchádzajúcej otázke tými slovami Korčoka, že on bol vždy športovec, tak to poviem športovej terminológii. Prvé kolo volie boli na voľby do parlamentu. Tam samozrejme, keď to zoberieme z hľadiska zápasu dvoch boxerov, tak v prvom kole opozícia, alebo poviem to lepšie, tento liberálno-progresívne spektrum prehralo na body. Máme prezidentské, to je to druhé kolo. Znova prehrali na body. Tak ja si myslím, že to tretie kolo vytvára priestor na tom, aby ten jeden víťaz bol jasný a zrejmý. Slovensko jasne ukázalo, že nepotrebuje a neželá si, pri prezidentských voľbách parlamentných takisto si neželá uplatňovanie kompletných zásad progresívnej politiky na Slovensku, lebo to je proti ľuďom. Nie je to pre ľudí. Niektoré tie záležitosti, ktoré sú propagované aj progresívnym Slovenskom, osobne jeho predsedom, sú za hranicou slušnosti a za hranicou demokracie. A to už je veľmi vážna vec, lebo sa dostávame potom k pojmu aj z hľadiska politológie takému liberálnemu fašizmu. Ja by som ho nerád použil, lebo nemám to rád. Ale teoreticky a politologicky sa k tomuto dostávame na základe toho, čo oni chcú presadiť a čo chcú, aby ľudia vnímali. To znamená, že vy s tým nesúhlasíte, ale oni budú hovoriť, že takto, toto je jediná cesta, takto to musí byť a takto sa to musí organizovať. A myslím, že odpoveď tých ľudí vo voľbách v prvom a v druhom kole bola jednoznačná. Tak ja predpokladám a dúfam a som presvedčený o tom, že v tom treťom kole takisto sa tie progresívne myšlienky takého charakteru, ako ich vidíme na vnútropolitickej scéne, zastavia. A ľudia ukážu znovu, že áno, oni potrebujú voliť národných politikov a vlastencov, ktorí budú zastupovať záujmy toho štátu, ktorý ich tam vyšle, a tých občanov samotných. Ale vieme napríklad, že z toho progresívneho spektra politickej scény sú tí voliči ich veľmi proeurópsky. Takže dá sa očakávať, že prídu vo veľkom počte k voľbám. Tuto to ja vnímam takýmto spôsobom. Tu nehovoríme o tom, že kto je proeurópsky a kto nie je. Že myslím si, že európske voľby budú o tom, kvôli čomu Slovenská republika, ostatné iné štáty do tohoto zoskupenia išli. Že národné štáty tvoria Európsku úniu. Národné štáty rozhodujú o tom, ako Európska únia bude vyzerať. Národné štáty musia rozhodovať aj o tom, aké budú štruktúry vnútorné v Európskej únii. A toto my musíme vedieť vysvetliť aj voličom, ktorí pôjdu do európskych volieb. Že áno, týchto tam budete voliť a tí budú zodpovedať za to, že tá Európska únia bude plniť to, čo národné štáty potrebujú a si vyžadujú. Čo ten občan od toho očakával. Lebo si zoberte, že kedysi pred Európskou úniou bolo Európske hospodárske spoločenstvo. Absolútne fantastický model, ktorý plnil to, čo ľudia očakávali v Európe, tú hospodársku spoluprácu a ekonomický rast jednotlivých týchto štátov. A my dneska sme sa dostali do diktátu. A toto tie, ani ľudia na Slovensku to nechcú, však evidentné tie reakcie, ktoré sú. A to neznamená, že sú proti Európskej únii. To neznamená, že ho nechcú tú Európsku úniu, len jednoducho majú predstavu o tomto modeli, ktorý má fungovať hlavne pre nich. Lebo my platíme. Oni platia. Ja, vy, z našich daní idú peniaze do Európskej únie. A niekto povie, však ale aj dostávame. Ale dobre, to je otázka času, kedy sa to dostane do tej úrovne, že budeme viacej dávať, než dostávať z Európskej únie. A my musíme vidieť a musíme ukázať tým občanom, že áno, má to význam. A má to význam preto, lebo ste si tam zvolili tých reálnych vašich zástupcov. Nie politikov progresívneho Slovenska a liberálov, ktorí hovoria o všetkom možnom a keď prídu na Slovensko, tak ľuďom nerozumejú, lebo nevedia v podstate, čo tí ľudia potrebujú. Ten človek sa ráno zobudí, potrebuje ísť do práce, potrebuje zabezpečiť rodinu a tak ďalej. A tá Európska únia tiež komu prispieva, lebo tie financie, fondy, ktoré dostávame dneska, ako sa to nazýva, z Európskej únie, pomáhajú vládam jednotlivých národných štátov kreovať tú vnútornú politiku tak, aby to bolo v prospech tých ľudí. A nie naopak. A na druhej strane vám tu začnú títo progresívno-liberálni politici, ktorí sú dneska naši, žiaľ Bohu, musím povedať, zástupcov Európskej únie, rozprávať niečo, čomu ten občan nerozumie. Pri tejto príležitosti treba povedať, že vy ste tiež jedným z kandidátov do eurovolieb, ste číslo 4 na kandidátke republiky. Táto kandidátka je vnímaná všeobecne veľmi pozitívne na tej vlasteneckej strane spektra politického, pretože okrem kmeňových členov republiky ste dali priestor aj ďalším osobnostiam pronárodným, ktoré tiež sú súčasťou kandidátky. Že okrem pána Uhríka ako predsedu, pána Mazureka, vás a ďalších sú tam aj takí ľudia, ako je pán Tibor Eliot Rostas, alebo pani Anna Belousovová, Pavol Slota a ďalší, hej. Takže aké šance podľa vás máte s touto kandidátkou v eurovoľbách?
Viete, to máte tak, ako by ste predpovedali futbalový zápas, a ja nikdy som nepredpovedal futbalový zápas, kde som sa spoliehal na to, ako sme pripravení. Ja si myslím, že pripravení sme dobre a výsledok tej kandidátky boli dlhotrvajúce rozhovory, ktoré boli vo vnútri Hnutia Republika a smerom na vonok. Samozrejme, predseda bol ten, ktorý kreoval kandidátku, ale tá diskusia bola niekedy vášnivá, otvorená a hlavne sme si vedeli povedať, akým spôsobom to chceme postaviť tú kandidátku. Ja súhlasím s tým, že už to, čo som spomenul, vrátim sa k tomu, že už Slovensko si zaslúži, aby v Európskej únii, v Európskom parlamente malo zastúpenie vo väčšine boli poslanci z toho národného a vlasteneckého spektra. Ľudia, ktorí vedia, kde je Slovensko a vedia, že boli zvolení občanmi Slovenskej republiky a nejdú si tam na 5 rokov nejakým spôsobom oddychnúť. Práve naopak. Idú tam preto, aby tam zostala po nej nejaká práca, ktorú to Slovensko bude vedieť využiť a uvidí pozitívne výsledky. Z tohoto dôvodu hodnotím veľmi, veľmi úspešne, že sa podarilo spraviť takúto kandidátku. Sú tam áno, súhlasím s vami a rád to počujem aj od vás, že sú tam národné a vlastenecké sily zjednotené, nie, bolo to jednoduché, zjednotené v tej 15, lebo sa bavíme o 15 kandidátoch. To, čo ponúkol, jak sa hovorí, že ponúka trh, to, čo ponúkol trh a tí ľudia, ktorí akceptovali tie, v tých rozhovoroch, že áno, pôjdeme na tú vašu kandidátku ako nezávislí, podporíme to, že dokázali aj oni prekonať svoje ego. Aj my sme museli prekonať svoje ego, stranicky, vnútorné. Lebo viete, aj tie názory boli rôzne, ale prekonaním ega sme sa dostali k tomu, že sme sa zblížili a ponúkli sme občanom takúto kandidátku. Z tohto dôvodu hovorím, to, čo som popieram, samozrejme, to, čo som bral prvé, že nepredpovedám, ale predpokladám, že môžeme byť s touto kandidátkou v eurovoľbách v celku a veľmi úspešný. Čiže chcete zopakovať ten efekt spájania národných síl, aký sme už zažili v parlamentných voľbách. To bolo vlastne v prípade Slovenskej národnej strany, ktorá si zobrala na kandidátku tzv. Legionárov, ktorí vlastne potiahli stranu a zároveň aj tá strana potiahla ich, čiže ten efekt by sa mohol zrejme zopakovať aj v eurovoľbách v rámci Hnutia Republika. Nakoľko si trúfate poslancov? Dá sa to aj takto povedať, skúsim vám odpovedať od začiatku, dá sa to aj takto povedať, že áno, že my nie sme strnuli v rozmýšľaní a keď je niečo dobré a prinieslo to výsledok, ako prečo to nezopakovať. Áno, využijeme to, čo už použila Slovenská národná strana, aj takto sa to dá prirovnať, hoci sú tam vnútorné, absolútne diametrálne rozdiely, ale áno, metodologicky a metódou sme spravili, alebo tou formou sme to urobili takisto generálne, tak ako to urobila Slovenská národná strana, to je jedna vec. A samozrejme, že si trúfame na výsledok, čiže čo bude úspech? Všetko, čo bude viacej než dvaja europoslanci, to bude úspech pre Hnutie Republika. Prečo ste sa rozhodli kandidovať vy osobne práve do Europarlamentu? Nevidíte skôr svoju budúcnosť na tej domácej pôde? V čom je to pre vás zaujímavé? Viete, zamýšľal som sa nad tým, keď som dostal ponuku kandidovať. Nebola moja odpoveď okamžite, že áno. Zamýšľal som sa nad tým, lebo nebudem klamať, predstavím si svoj väčší priestor na realizáciu niektorých mojich myšlienok a skúseností na vnútropolitickej téme. Ale na druhej strane zoberte si, čo sa deje v medzinárodnom prostredí, bezpečnostnom prostredí. Zoberte si, že máme tu blízko za hranicami vojenský konflikt Rusko-Ukrajina. Zoberte si Izrael-Palestína. Zoberte si, čo sa deje na Blízkom východe, Irán, Sýria, Golanské výšiny, hranica a tak ďalej. Mohol by som pokračovať. Čiže áno, tá Európa, Europarlament môže strašne veľa povedať a musí veľa povedať v budúcnosti práve na otázku mieru, pokoja a mieru pre občanov Európy. To znamená aj pre občanov Slovenskej republiky. To je to, čo my tu počúvame, čo ja stále hovorím, že my sa tu nebavíme o to, ako budeme podporovať vojnu, ako budeme podporovať konflikt, ale akým spôsobom vyriešime. Čiže áno, ja som zástanca diplomatických metód, som zástancom toho, aby sme nedodávali zbrane tam, kde nemusíme, aby sme nepodporovali vojnu, ale na druhej strane, aby sme tým občanom vedeli ponúknuť ten mier. Aby sme vedeli povedať, že áno, že toto je naša cesta. Čiže toto ma oslovilo, keď som sa rozhodol, že áno, že dá sa to aj odtiaľ robiť, bez ohľadu na to, či budem úspešný alebo nebudem. Ale tie myšlienky tam viem priniesť do toho priestoru európskej politiky. A myslím si, že práve táto otázka, táto oblasť v budúcnosti a po ďalšom volebnom období, po eurovoľbách, bude, by som povedal, jedna z primárnych v rámci Európskej únie. A viete, a nechá tam rozhodovať gombíkom nejakých poslancov, ktorí prišli neviem odkiaľ, a to ich nechcem uraziť. A teraz nemyslím len slovenských, generálne.
len kvôli tomu, že stlačíte gombík a bude to tak alebo tak a pritom ani nevie, kde tá daná krajina sa nachádza. Aké sú tam objektívne dôvody nejakého konfliktu alebo akým spôsobom sa ten konflikt vojenský môže rozvíjať a čo môže všetko zasiahnuť, tak to by som sa necítil dobre. Takže preto idem do toho súboja. Idem, ponúkam svoju profesnú kariéru, svoje názory, ponúkam riešenie problémov samozrejme, lebo hovorím jednoznačne, som za to, aby nielen na Slovensku, ale v Európe bol hlavne pokoj a hlavne mier. Určite sa dá súhlasiť s tým, že geopolitika má dneska oveľa väčší vplyv aj na to vnútropolitické dianie, ako to bolo kedysi. Ste bezpečnostným expertom a okolo Slovenska sa naozaj dejú vážne veci. To najvážnejšou je určite vojna na Ukrajine. Vy ste sa tejto otázke pomerne podrobne venovali, aj venujete. Aké sú podľa vás najväčšie bezpečnostné rizika dnes pre Slovensko a Slovákov? Táto otázka je taká širšia a musím sa znamená takto aj pozrieť. Z jednoduchého dôvodu, samozrejme, nie je nám jedno, nikomu z nás, nie je jedno na Slovensku, že ten konflikt je tak blízko našich hraníc. To je jedna stránka veci. Druhá stránka veci je taká, že my... A teraz hovorím o európskej komunite, o Slovákov a európskej komunite, že sa musíme zaobrať, akým spôsobom to my chceme riešiť. My Slováci, ako to chceme riešiť, lebo my máme svoje návrhy, ako to riešiť. Aj naši politici vedia, ako to svojím spôsobom riešiť. A myslím, že konsenzuálne sa to dá, ale nechať si diktovať, že budeme dneska zásobovať Ukrajinu zbraňami, muníciou a zvyšovať počet toho, alebo zvyšovať frekvenciu toho napätia, týmto dodávaním týchto materiálov, si myslím, že to nie je cesta. To je cesta len k vojne a k rozšíreniu tohto konfliktu. A ja veľmi sa musím pozerať a rozmýšľať a nerozumiem. Viete, to máte tak, že my dvaja sa teraz rozprávame a ja vám poviem svoje stanovisko a ja verím tomu, že vy ho rozumiete a vy ho preberiete. Čiže my nemôžeme hovoriť ruskej strane, však my nevedeme s vami vojnu, napríklad hovorím teraz o Severoatlantickej aliancii, a to je veľmi nebezpečné pre Európu, týmto chcem v tom kontexte povedať, lebo my len pomáhame Ukrajine. No tá druhá strana, tá Rusko, si myslíte, že to takto bude chápať? No určite to takto chápať nebude. Bez ohľadu, kde nás kto kde zaradí, z pohľadu toho, že aké myšlienky presadzujem, si myslím, že pre nás je, pre Slovákov, zvlášť pre Slovensko a pre slovenského občana je dôležité, aj politikov, to je základná zásada a metóda je komunikovať a viesť dialog. Lebo v tom dialogu nájdete riešenia. Ale keď si dokážete sadnúť, nedokážete rozprávať, no tak samozrejme, čo vás napadne, čo je jednoduchšie? Spraviť technokratické riešenie. Aké je? Dodáme zbrane, dodáme muníciu, dáme toľko miliard a teraz sa predháňame, kto koľko miliard, akým spôsobom pomôže Ukrajine. Zoberte si 50 miliard eur pomoc z Európskej únie. A teraz si zoberte, ako sa to riešilo. Europoslanci sedia v sále, ako sa to dohodne konsenzom, niekto stlačí gombík. A je 50 miliard na Ukrajine. Kto dá krajinám, štátom Európskej únie, takéto peniaze na rozvoj školstva, zdravotníctva, aby sa zlepšila životná úroveň? Kedy sa stalo, že by Slovensko dostalo takéto miliardy stlačení gombíka? Niekto môže oponovať, čo máte eurofondy, máte to. To je jedna stránka veci, ale si zoberte, že keď máte nejakú jamu, a tá Ukrajina dneska jama na financie. Tie financie tam chodia a prepadávajú sa v tej jame. Pokrok, výsledok, nevidím žiadny. A tu neobstojí to, že či sa majú niečoho vzdať, alebo nemajú sa niečoho nevzdať. Otázka je nastolená, že dobre, treba si sadnúť k stolu. A nie si povedať, že s tým rokovať nebudem a s tým rokovať budem. Každý mierový plán, ktorý je dneska na stole, je dobrým základom k tomu, aby si zúčastnené stránky, s tým, kto to bude nejakým spôsobom manažovať, nejaká mocnosť, alebo nejaký malý štát, alebo nejaký iný štát, nepoviem, že malý, nejaký štát vôbec v Európe, aby si sadli a začali sa o tom vôbec rozprávať. Tak ja sa nebudeme rozprávať, tak zase bude veľa padlých obetí a viete, ak je to na vojne. Nie vojaci len. Tí sú tam v podstate rozkazom, sú tam, že bojujú a počíta sa s tým, že aj padnú. Ale civili, deti, starí ľudia a tým rodinám žiadna politická garnitúra po tomto konflikte, ktorá bude v Ukrajine alebo na ruskej strane, to nedokáže vysvetliť. Ale vrátim sa ešte k tej mojej otázke. Ja som sa pýtal hlavne na to, že čo je to bezpečnostné riziko v súčasnosti, keďže nová vláda deklaruje teda, že už nebude posielať muníciu ani žiadnu vojenskú techniku na Ukrajinu, pretože už ani nejakú nemá, pretože bola rozdaná. Ale vy ste naznačili, že bezpečnostné riziko nejaké zostáva. Aké teda? Bezpečnostné riziko, zoberte sa aj, koľko my tu máme občanov ukrajinskej národnosti, ktorí sú na Slovensku. A nebavíme sa o 10 tisícoch, v počte 10 tisíc plus, ale bavíme sa o 100 tisíc plus. My im pomáhame,
to je na jednej strane fajn, je to ten humanitný rozmer, humanitárny rozmer, že im pomáhame, že im dávame priestor na seba realizáciu, ale na druhej strane my im vôbec nevidíme do hlavy, akým spôsobom oni tu fungujú, čo tu všetko organizujú. Zoberte si 90. roky, čím všetkom Slovensko muselo prejsť, kým sa dokázalo očistiť od rôznych mafiánskych skupín, ktoré tu mali rôzne praktiky, ktoré boli v Bratislave na ulici, kde sa stávali rôzne vraždy, teroristické útoky, keď to nazvem, reálne nie teroristické, ale proste výbuchy, rôzne výbuchy a tak ďalej a tak ďalej. A ja sa teraz pýtam, a reálne sa pýtam, že či my vieme, koho tu máme, či my vieme, komu pomáhame a či vieme, za akým účelom táto strana z Ukrajiny alebo títo občania Ukrajiny sú na našom území. Lebo len nedávno bolo publikovaný, samozrejme ukrajinská strana dala od toho ruky preč, bol publikovaný zoznam, že kto je nepriateľom Ukrajiny, preto, lebo podporuje v podstate Kreml a Rusku. Tam boli vymenovaní politici. Od premiéra cez... Politici, ale aj europoslanci, publicisti, široký zoznam. A ja hovorím, že toto je veľmi nebezpečné. A dodneska som nevidel nejakú reakciu ani zo strany vlády, ani zo kompetentných orgánov, súčasných už musím povedať, že akým spôsobom, lebo viete, to sa dotýka bezpečnosti ľudí, bezpečnosti rodín, lebo tam boli adresy, kontakty takého charakteru, ktoré možno ani váš najbližší sused nevie, alebo sused cez cestu, kde niekde bývate, lebo to nemusí vedieť, lebo to nepotrebuje vedieť. Čiže tam sú zverejnené komplet mená, adresy tých mená, ľudí. Mená, adresy. A my nevieme, kto môže na nich zaútočiť. Nevieme, prečo ten zoznam bol urobený, a keď bol zoznam urobený, na čiu objednávku a čo sa s tým zoznamom v ďalšom období bude robiť. Ale treba povedať aj to, že prečo sú tam tí ľudia, lebo viete, bežný človek si povie, no tak asi niečo urobili, keď sú na tom zozname, ale to bolo v podstate len to, že boli napríklad proti vojne na Ukrajine, ale že mali nejaké postoje, ktoré neboli v súlade s propagandou Ukrajiny. Viete, to je presne o tom, že ona Ukrajina si vyhodnotila, že títo nás nepodporujú, títo majú iný názor, tým nehovorím, že podporujú Rusko alebo niekoho, ale majú iný názor, ktorý nie je totožný s tým názorom, ktorý majú najvyšší ukrajinskí predstavitelia, ukrajinská vláda, oficiálne štruktúry. To znamená, že treba, aby bol zaradený na ten zoznam. Mm. Aby bol zaradený na ten zoznam a my s tým zoznamom budeme pracovať a uvidíme, akým spôsobom v prípade nejakej blízkej budúcnosti sa s ním bude narábať. To je veľmi nebezpečný konsenzus. Ale treba povedať aj, kto ten zoznam urobil, že sú to vlastne úplne extrémistické kruhy, ultranacionalistické na Ukrajine, až fašistické by som povedal. Oni síce sa od toho oficiálne dištancuje, ukrajinská vláda alebo kto, ale v podstate týchto ľudí podporujú. A viete, ja by som teraz dovolil s vami nesúhlasiť, oni to len povedali veľmi tak, viete, že my sa dištancujeme, to zaznelo možno raz, možno dvakrát, ale oficiálne a tvrdo a verejne, tak jak prezident Zelenský vyzýva stále, pomáhajte nám, dajte nám peniaze, dajte nám zbrane a tak ďalej, tak ako to počujeme každý deň, tak to som nepočul z jeho úst. To znamená, že vidíme, že ultranacionalistické majú podporu, tieto sily majú podporu na najvyšších miestach Ukrajiny, lebo tento zoznam nemôže vzniknúť len tak, že sa vy rozhodnete a dneska ho vytvoríte. A keď ho vytvoríte, tak ho určite nedáte do verejnosti a nebude taký populárny, ako na Ukrajine populárny v tom čase zverejnenia bol a nie len tam. V západných médiách a tak ďalej bol pretraktované tieto mená. Na Slovensku takisto sa objavili. A ja by som povedal, že toto je to riziko, to bezpečnostné riziko, o ktorom hovoríte a kam asi pravdepodobne smerovala vaša otázka, že toto sa týka našich občanov, to sa týka nás, to sa týka rodín, to sa týka detí, ďalších generácií, čiže my musíme byť veľmi opatrní a musíme, a platí to generálne o celej migrácii, my musíme vedieť, koho sem pustíme, my musíme vedieť, lebo si zoberte po tom konflikte, čo sa stalo, otvorili sa hranice a my sme pomáhali a sem chodil, kto chcel, ako chcel a kedy chcel. Výsledkom toho bolo, ja sa stále pýtam, že koľko z tých ľudí my vieme a máme ich preverení do takej miery, že vieme garantovať, že nie sú bezpečnostným rizikom pre Slovenskú republiku. Ospravedlňujem sa všetkým Ukrajincom, ktorí sú tu, ktorí nie sú bezpečnostným rizikom. No je naozaj bizarné, že tento zoznam má názov zoznam nepriateľov Ukrajiny, čo je naozaj veľmi prehnané, by som povedal, a nepravdivé. Je tam napokon aj premiér Fico na tom zozname. Vy tam nefigurujete, ale napriek tomu ste označovaní liberálnymi kruhmi a dočítal som sa mainstreame o vás, že ste agentom Kremla alebo že ste agentom proruskej politiky na Slovensku, pretože ste mali nejaké názory, ktoré zvýrazňovali proruské naratívy a tak ďalej. Vy, pokiaľ som si naštudoval, tak ste sa len vyjadrovali v tom, že ste teda za ukončenie vojny na Ukrajine a
nepropagovali ste nejak Ruskú federáciu v tomto konflikte. Takže prečo Na tým sú tieto útoky? Na tým sa musím pousmiať, čo ste povedali. Áno, máte pravdu, že takéto veci sa objavili z odoklonsi. Dneska som mal takú diskusiu v jednom z nákupných centier, ma oslovil taký mladý jeden človek a dal mi otázku, že prečo presadzujem proruský narratív. Potom sa opravil, že to nemyslel na mňa po tej diskusii. Ja som zavolal svoj na kávu, že poďme sa o tom porozprávať. Nepoznal som, neviem, kto to je. Chcem povedať jednu vec. My sa dostaneme k riešeniu. Ja neobhajujem nikoho. Nie je to môj štýl. A my sa musíme vedieť pozrieť na celú tú geografiu a geografickú situáciu zo všetkých spektier, zo všetkých uhlov. To není o Ruskej federácii, to není o Ukrajine, to není o Spojených štátoch, to není o Západe. To je o tom, že či my vieme to vyhodnotiť, či my vieme to zanalyzovať. A ja si myslím, že mám predpoklady na to aj dostatočné vzdelanie, aby som to vedel zanalyzovať, aby som povedal, že toto robí Rusko dobre a toto robí Rusko zle. Toto robí Ukrajina dobre, toto robí Ukrajina zle. Tu išlo o vyslovene môj pohľad na vec. A keď si to niekto vyhodnotil, že to je narratív, ktorý pomáha Kremlu, je to jeho problém. Ja mu do toho vstupovať nebudem. A takisto ja nebudem hodnotiť tých ľudí, o ktorých si tiež myslím, keď hovoria, že všetko po druhom kole prezidentských volieb na Slovensku bude zle. Tiež im nebudem vstupovať do toho, že ktoré záujmy vlastne hája z tohto pohľadu. Čiže ja sa na to pozerám s takým úsmevom trochu, aby som povedal, že ja mám názor, nikdy som sa nehanbil povedať a myslím si, že ani nebudem mať dôvod sa hanbiť povedať svoj názor, keď si myslím, že mám, že ten môj pohľad je postavený na objektívnych skutočnostiach. Mm. A zoberte si, aká je situácia, to, čo som hovoril na začiatku, čo keď začal ten konflikt, že môže byť dlhý, samozrejme, to som povedal, ale nebude šťastný pre Ukrajinu, že stratí množstvo životov, množstvo vojakov a postihne to hlavne tých civilov, tých mi je ľúto. Lebo ja na rozdiel od tých, ktorí hodnotia moje postoje, ja som prešiel tými vojnovými zónami a videl som, že kto najviac v konfliktoch na to dopláca. To sú deti, starí ľudia. To sú civili, ktorí sa nevedia brániť. Zoberte si len tá situácia na Blízkom východe, aká je dneska. Zoberte si situáciu na Ukrajine. Zoberte si situáciu v Sýrii. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Máme množstvo príkladov k tomu, aby sme sa vedeli pozrieť normálnymi očami. Slovensko, keď bude hľadať niekde nepriateľa, tak sme skončili. My sme 5,5 miliónový štát. To chcem práve povedať, že vlastne celé to vzniklo kvôli tomu, že povedali ste vetu, že Rusko nie je nepriateľ. To je presne o tom, my nemôžeme hľadať nepriateľa, my musíme hľadať dialog. Partnersky, nepartnersky, to je jedno. My môžeme mať protivníkov, ale nie nepriateľ, lebo keď niekoho označíte nepriateľ, to znamená, že cesto nejde žiadna, že sa v mojom živote nemôžem stretnúť, lebo vy ste nepriateľ. To znamená, musím rozmýšľať, ako vás ako nepriateľa zastavím. Ale keď vás vidím ako protivníka názorového, ekonomického, vojenského, neviem akého, tak stále je tam priestor na to, aby sme spolu rozprávali. Aby sme hľadali cestu diplomatických riešení možných konfliktov alebo reálne prebiehajúcich konfliktov, aby sme dokázali nájsť tú cestu, že akým spôsobom vy dokážete niečo pozitívne priniesť pre svojich obyvateľov a ja niečo pre svojich obyvateľov. Keď to takto poviem v takomto príklade. Čiže ja mám ďaleko od toho a viete, aj vojenské cvičenia na mapách neboli nikdy o tom, že kto bude nepriateľ. Lebo tým sa dostávate do veľmi, veľmi zlej situácie bezvýchodiskovej, ale skôr si označíte na tej mape pri cvičenia protivníka, a nie nepriateľa. Keď si označíte niekoho za nepriateľa, to znamená, že už celá všetky tie formy a metódy prípravy a výcviku sú k tomu, že áno, pripravujete, že to je nepriateľ, toho musíš zabiť a to z tých ľudí nedostanete von. Čiže to je veľmi nebezpečné, že my pracujeme s takými výrazmi, s takými slovami, ktoré automaticky vyvolávajú nevraživosť v skupinách obyvateľstva. Tí vojnoví štváči, takto si ich dovolím nazvať z toho liberálnej strany politického spektra, hovoria, že ale veď Rusko nás zaradilo na zoznam nepriateľských štátov, ale ako si zabudli povedať, že to bola až reakcia na to, že my sme vlastne označili Rusko za nepriateľskú krajinu a spolu iniciovali sme sankcie. Ja musím povedať jednu vec, že nepredpokladal som, že Slovensko v histórii bude mať takú vládu, ako malo 3,5 roka. A myslím si, že teraz žneme výsledky a respektíve kroky tejto vlády. Každá akcia vyvoláva reakciu. My sme urobili nejaké kroky a čo sme očakávali? Že oni nám budú posielať zadarmo plyn, že nám budú zadarmo posielať atomovú do Jaslovských pohuníc to, čo potrebujeme, to jadro? Zadarmo? Len kvôli tomu, že my budeme nadávať, my budeme hovoriť, že sú takí, že sú hentakí a tak ďalej a nehľadáme cesty spoločného riešenia? Nehľadáme cesty spoločnej spolupráce? Ja netvrdím, že a neospravedlňujem vojnu na Ukrajine, ani ten konflikt. Ale stále sa bavíme o konflikte, ktorý je medzi Ruskom a Ukrajinou. To si musíme na začiatku povedať. To, že dneska nám niekto chce povedať, že ten konflikt prerastá hranice Ukrajiny, tak samozrejme, že prerastá. Prečo?
tak sa musíme pozrieť sami na seba. Čo tam dodávame? Ktoré krajiny? Ktoré štáty tam dodávajú zbrane? Neustále finančnú pomoc, vojenskú pomoc, personálnu pomoc. Si zoberte len na myšlienku prezidenta Macrona. Pri všetkej úcte k nemu. Toto je cesta do pekla. Ja som to aj tak hodnotil na sociálnej sieti. Toto nie je cesta k tomu, aby sa nastolil mier. Toto je cesta do pekla. Lebo to je presne o tom, že však oni tam budú zdôvodnenie argumentácie. Však oni tam budú len cvičiť a pripravať ukrajinských špecialistov. Vy ste na ruskej strane, príklad poviem, vy to tak budete chápať? No vy to budete chápať tak, že sú zaangažovaní do procesu, do vojnového konfliktu na Ukrajine. A čo to znamená pre ruskú stranu? No pre ruskú stranu aj v súlade s tými ich zákonmi to jednoznačne znamená, že Severoatlantická aliancia sa zapojila do konfliktu. A už vojenský konflikt medzi Ruskom a Ukrajinou naberá úplne iný rozmer a to je to nebezpečné a to je to, čo my sme mali predísť. To je to, čo by mala Európa predísť svojím spôsobom. A myslím si, že bude tu veľká ťarcha na zahraničnej politike predstaviteľov tejto vlády, aby dokázali tento trend takýmto spôsobom presadzovať v prospech alebo v záujme občanov Slovenskej republiky. Lebo občan Slovenskej republiky a nielen Slovenskej, ale teraz hovorím, alebo som tu, som občanom Slovenskej republiky, som Slovák, hovorím, že toto potrebuje občan Slovenskej republiky, ten pokoj, ten mier. A musí mať tú garanciu toho, že áno, že toto sú tí politické predstavitelia, to je jedno, či sú na vnútropolitickej scéne, na medzinárodnej scéne, ktorí to dokážu zabezpečiť. Zoberte si, koľko máme diplomatov. Videli ste, že by niektorý diplomát a že by z ministerstva zahraničných vecí v predchádzajúcom období, kde pôsobil minister, v tom období minister Korčok, prezidentský, neúspešný prezidentský kandidát, že by zaznelo, že poďme sa baviť o mieri? Argumentácia však dnes Rusi odídu a môžeme sa baviť o mieri zajtra alebo v tejto minúte je chybnou argumentáciou. Takto vojnové konflikty sa nikdy v živote ani v histórii neriešili a riešiť nebudú. Verte mi. Ešte jedna otázka na záver. Žijeme naozaj veľmi ťažkú dobu. Ako vidíte budúcnosť Slovenska v rámci tejto geopoliticky náročnej situácie, ktorá je predovšetkým v Európe? Viete, na to sú ťažké časy. To treba jasne a zretelne povedať, že toto sú ťažké časy pre Európu, pre Slovensko a pre každý štát. Robiť si ilúzie, že veľkí pomôžu slabým, malým štátom, je absolútna, ale absolútna ilúzia. A v tejto ilúzii Slováci žiť nemôžu. Čiže na to potrebujeme čo? Na to potrebujeme silnú vládu, potrebujeme jasne pomenovať veci, ktoré vidíme okolo seba a povedať, že toto je pre Slovensko výhodné a toto je naša cesta a touto cestou sa my budeme uberať. Nebude to jednoduché, lebo si zoberte si ten val a ten moloch tých západných štátov, ktorí robia tlaky na tých, ktorí si my nesúhlasia s nejakým názorom. Viete, vás zatlačia, áno, takto to bude, takto treba urobiť. A to sú tie zmeny, ktoré môžu priniesť európske voľby a preto hovorím, že áno, my musíme vedieť, kto sme, kde sme a čo vieme Európe ponúknuť. Tak to boli záverečné slova nášho dnešného hostia, generála Jozefa Viktorína. Ja vám želám úspech v eurovoľbách a niekedy sa možno opäť uvidíme. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a ďakujem za veľmi trefné otázky. Ďakujem veľmi pekne. A ja sa s vami teším na ďalšie vydanie diskusie na palete. Lúči sa s vami Pavel Kapusta. Dovidenia.